Keď som sa pred rokmi začal venovať celostnej medicíne, založil som si zošit, do ktorého som si značil všetky dôležité informácie, ktoré som sa dozvedel z kníh, prednášok, školení a seminárov. Z jedného zošitu sa stali 2, 3, 4 a ja som nebol schopný nájsť v rozumnom čase potrebnú informáciu. Preto som sa ako programátor rozhodol urobiť si pre vlastnú potrebu databázu prehľadne roztriedených poznatkov, ktorá by mi umožnila rýchlo nájsť potrebné informácie. V ďalšom kroku som do programu doplnil evidenciu získaných informácií o zdravotnom stave pacienta, neskôr ich analýzu a vyhodnotenie a nakoniec aj generovanie odporúčaného riešenia, teda návodu, ako sa zbaviť zdravotných problémov. Takto vznikol veľmi zaujímavý program, o ktorý prejavili záujem mnohí terapeuti, a tak som ho upravil do takého stavu, aby práca s ním bola čo najjednoduchšia a aby vyhovoval rôzne zameraným terapeutom. V súčasnosti, po vývoji trvajúcom od roku 2002, predstavuje program Dr. Alter nielen prehľadne usporiadanú obsiahlu znalostnú databázu pre celostnú medicínu, ale aj výkonného sprievodcu terapeuta, ktorý ho vedie celým procesom diagnostiky, analýzy zozbieraných informácií o stave pacienta a vytvorenia textu odporúčania pre optimálny spôsob regenerácie a detoxikácie organizmu. Pri diagnostike s využitím programu Dr. Alter sa terapeut nemusí spoliehať len na jednu diagnostickú metódu, ale využitie viacerých diagnostických postupov mu umožní zozbierať čo najviac informácií o zdravotnom stave pacienta. Samozrejmosťou je podpora anamnestického rozhovoru s vytvorením štruktúrovanej anamnézy. Terapeut nemusí využívať všetky diagnostické postupy, má ich však k dispozícii. Ako doplnkovú diagnostiku, najmä so zameraním na dispozície k istým zdravotným problémom, prípadne vrodeným povahovým vlastnostiam, možno využiť numerológiu a znamenia zverokruhu. Program ponúka niekoľko nástrojov na vyhodnotenie informácií zozbieraných v procese diagnostiky, aby bolo možné čo najpresnejšie určiť účinný postup terapie. Podľa zamerania terapeuta a pacienta je možné zvoliť jeden alebo viac terapeutických postupov, ktoré sú v programe k dispozícii. Lunárny kalendár pomôže načasovať terapiu tak, aby bola čo najúčinnejšia. Všetky diagnostikou zistené informácie o pacientovi, ako aj odporúčané postupy terapie pri minulých návštevách pacienta sa uchovávajú v počítači a terapeut ich má kedykoľvek k dispozícii. Uľahčia mu voľbu ďalšieho postupu terapie. Samozrejmosťou je adresár pacientov s kontaktnými údajmi a diár pre prehľadné plánovanie návštev. V programe je niekoľko desiatok databázových tabuliek, ktoré sú navzájom poprepájané pre čo najlepšie zefektívnenie procesu diagnostiky a terapie. Program obsahuje veľké množstvo prehľadne usporiadaných informácií zozbieraných za roky práce s celostnou medicínou. Používateľ programu si môže všetky informácie v programe meniť, doplňať alebo vymazávať podľa svojej potreby. Cieľom diagnostiky a analýzy zozbieraných informácií o zdravotnom stave pacienta nie je stanovenie diagnózy, ale nájdenie orgánu, systému alebo tkaniva, ktorého dysfunkcia alebo toxické zaťaženie spôsobujú zdravotné problémy. Zabudované analýzy tiež umožnia odhaliť prípadnú mikrobiálnu infekciu, energetické bloky, nerovnováhu yin a yang, nedostatok alebo nadbytok minerálov a vitamínov a prípadnú intoxikáciu ťažkými kovmi. Pri diagnostike sa teda evidujú jednotlivé symptómy a diagnózy, ktoré sa u pacienta vyskytujú. Každý symptóm alebo diagnóza signalizuje dysfunkciu istého orgánu alebo orgánov. Zo zozbieraných informácií potom program určí počty symptómov signalizujúcich dysfunkciu jednotlivých orgánov, a to jednak na úrovni jednotlivých okruhov v pentagrame, ako aj pre orgány všeobecne. Z výsledkov analýzy je potom možné stanoviť účinný postup regenerácie. Program však umožňuje aj taký postup, pri ktorom terapeut lieči diagnózu alebo symptóm. Tento postup je však podstatne menej efektívny a vo väčšine prípadov nevedie k uzdraveniu pacienta, ale len k zmenšeniu ťažkostí alebo k ich odstráneniu na istý čas. Ak chce byť terapeut pri liečbe úspešný, mal by si uvedomiť jednu základnú vec. Človek je viacúrovňová bytosť. Naozaj veľmi zjednodušene si ju môžeme pre účely tohto filmu predstaviť v troch úrovniach. Fyzické telo, energetika a úroveň myšlienok a emócií.
Proces vzniku choroby je potom nasledovný. Nesprávnym myslením a negatívnymi emóciami sa narúša tok životodárnej energie a informácií prúdiacich do fyzického tela. V prvej fáze, keď ešte nie sú viditeľné žiadne fyzické prejavy ani ťažkosti, senzibili už zaznamenávajú zmeny v aure a čakrách. Pokiaľ negatívne myslenie a emócie pretrvávajú, z dôvodu nedostatku životodárnej energie a nesprávnych informácií sa v určitých oblastiach začnú prejavovať zmeny na fyzickom tele, zvyčajne ako nesprávna funkcia príslušných orgánov. Pokiaľ negatívne myslenie a emócie pretrvávajú, zdravotné problémy naberajú na intenzite a závažnosti. Je to naozaj veľmi zjednodušený pohľad, ale napriek tomu vystihuje podstatu problému. Jedinečnosť programu Dr. Alter je aj v tom, že umožní terapeutovi pôsobiť na všetkých troch úrovniach – fyzickej, energetickej aj informačnej. Podľa môjho názoru je najdôležitejšia úroveň myšlienok a preto si dovolím tvrdiť, že človeka nemožno úplne vyliečiť, pokiaľ nezmení svoje myslenie. Na prípade fiktívnej pacientky Moniky Ukážkovej vám predvedieme, ako s programom pracovať v celom procese diagnostiky, analýzy a vytvorenia odporúčania pre terapiu. V priebehu postupu budú zároveň vysvetlené jednotlivé funkcie programu aj s tipmi pre ich optimálne využitie. Rád by som upozornil, že napriek tomu, že pani Valéria Nemcová, ktorá vo filme predstavuje pacientku, už oslávila 70-ku, teší sa plnému zdraviu a neužíva žiadne lieky. Symptómy a diagnózy, ktoré sme jej v tomto filme priradili, nemajú so skutočnosťou nič spoločné. Boli zvolené s ohľadom na čo najlepšie vysvetlenie funkcií programu.